Skupina Elis je medzinárodným lídrom v oblasti textilných a hygienických servisných služieb. Spoločnosť pôsobí vo viac ako 28 krajinách Európy a Latinskej Ameriky, kde zamestnáva takmer 54 000 zamestnancov v 440 výrobných a servisných pobočkách. V Slovenskej republike pôsobí spoločnosť Elis v oblasti prenájmu a servisu pracovných odevov, rohoží, priemyselných utierok a v clean room. Práčovňa Elis v Slovenskej republike je situovaná v Trenčíne, kde sa nachádza prevádzka linky na čistenie pracovných odevov a linka na pranie rohoží. Po analýze v prevádzke konkrétnej spoločnosti, vrátane špecifikácie rizík pracovného prostredia, ponúkneme riešenie ušité na mieru každému zákazníkovi. Po výbere odevov a správnom nastavení servisu nasleduje podpis zmluvy s novým zákazníkom. Pred vybavením nových odevov dôjde k meraniu všetkých zamestnancov servisným zástupcom, aby sa každý zamestnanec cítil v práci komfortne a odevy mu presne sedeli. Po vybavení odevov a vložení do distribučných skríň začínajú zamestnanci používať tieto odevy priamo v prevádzke. Po zvoze špinavých odevov zo zberných skríň priváža vodič odevy do práčovne. Operátorka linky najprv zhodnotí obsah zberného vreca s odevmi, či neobsahuje servisné vrecká. Pokiaľ áno, zapíše po načítaní čipu informáciu do systému, akú opravu je potrebné vykonať na odeve po jeho vypraní. Malá oprava odevov prebieha priamo na linke. Keď sa oprava týka certifikovaného odevu či väčšej opravy štandardného odevu, preberá si odev sklad, kde operátorky spracujú odevy podľa nadefinovaných noriem. Po vypraní a vysušení prechádzajú odevy na čistú časť linky. Tu dôjde k ich zloženiu a rozdeleniu na jednotlivých užívateľov. Následne putujú späť na trasu, kde ich vodič v dohodnutý závozný deň opäť vloží do distribučnej skrinky. Linka rohoží je umiestnená v samostatnej stavebnej oddelenej časti práčovne. Po zvoze špinavých rohoží a následnom naskladnení do práčovne putujú rohože najprv do veľkokapacitnej automatizovanej práčky, z ktorej vedie cesta priamo do sušičky. Operátori linky sa starajú o finálnu kontrolu čistoty a bezchybnosti rohoží, ich zloženie a vychystanie na jednotlivé závozné trasy. Každý zákazník má k dispozícii svoju kontaktnú osobu na zákazníckom servise, ktorá mu vždy ochotne pomôže s riešením jeho konkrétnej požiadavky. Naši zamestnanci zákazníckeho servisu sú k dispozícii aj s preškolením a vysvetlením používania systému MyElis, vďaka ktorému je servis pracovných odevov transparentný a zákazník má kompletné informácie o vybavených odevoch. Spoločnosť Elis sa rada stane aj vaším stabilným partnerom v oblasti servisného prenájmu pracovných odevov, rohoží, čistých priestorov a priemyselných utierok. Elis – Circular Services at Work.